Hi guys, ako prvú vec ideme na raňajky. Ja viem, že vyzerám choro, nie som chorá, len som stala, že pred pol hodinou, preto takto vyzerám. Dal som si quick shower a všetko ma svrbí teraz, lebo som si asi trošku zle zmila ten sprchový gel. Poďme na raňajky, aspoň vám to konečne ukážem, ako to tu prebieha. Toto sú moje raňajky, hej. Ja idem skúsiť prvýkrát horúcu čokoládu. Vonia akože celkom v pohode. Potom tu mám jablkový džús, vajíčka, buchtu and that's it. Takže ľudia, tie vajcia sú úplne ako voda tam je, takže z toho mi je riadne zlé, ale džúsik. Prečo som si dala jablkový? Jablkový je asi jediný, ktorý nemám rada. A dala som si ho. Ja som vám chcela natočiť aj ten proces, ako to tam vyzerá, keď si to berem, lenže je tam taká, ja neviem, či ona mňa nemá rada, či ona nemá rada všetkých asi. Má strašne taký bitch face. Ja to chápem, lebo ja som taká istá, ale neviem, či to má len na mňa, alebo na všetkých. Tieto buchty sú riadne divné, akože chutia tak divne, ako keby jete proste nejakú umelú vec. Neviem, podľa mňa na Slovensku je oveľa lepšie pečivo. Tam si bereme jedlo a tu nám môžeme sedieť hoci kde. Proste teraz som si hľadala na internete, či sa dá spraviť praženica na vode. A vraj hej, a podľa mňa oni to tu robia na vode tie vajcia. Mne je to trošku zlé, akože keď je to praženica, sa to praží. Okoštovať čokoládu, ale len okoštovať, lebo sa bojím, že keď ju vypijem celú, že ma bude bolieť brucho. No tak, ježiš, to som ani nemala koštovať. Preboha. Guys, to je voda. To je hnedá voda. Len som vyšla a je mi zima. Je zima, ale nie je akože až taká zima, ale je mi zima. A čaute, dostala som sa do toho parku. Ja som sem šla strašne dlho. Vyše pol hodiny som šla na toto miesto. Takže nebol to moc dobrý nápad, som si myslela, že to zajdem rýchlejšie. Som už extrémne hladná, hej. Mám takúto pizzu z obchodu a ja viem, ona vyzerá hrozne, hej. Ale ona je taká dobrá. Ona normálne chutí ako unboxing. Ona chutí normálne ako normálna pizza, hej. Konečne, fuj. Nejaká syrová až moc. Dobre, ale je dobrá, je fakt, že dobrá. Šla som sem bez slúchatiek. Normálne som počúvala iba zvuky prírody a okolia. To je niekedy riadne super, keď akože idete von, ste tak viacej v prítomnom momente. Prečo sa na mňa taký ujo pozrel, že girl, prečo ješ pizzu a natáčaš sa pritom? Poďte sa so mnou, veľmi zlé svetlo, ale poďte sa so mnou nájsť môj druhý chod. Dobre, takže som na tom istom mieste, hej. Už tu nikde nie je, som tu sama. A mám tu tento môj obľúbený šalát, o ktorom vám spievam v každom videu. Prídu možno za mnou kamošky a možno chceme sa ísť len pozrieť do mesta, že
ako tam ľudia chodia v tých maskách a takto. Možno si pôjdeme dať tacos do toho jedného podniku, kde sme boli aj v tom predtým vlogu. A možno si tam dáme nejaký drinčík. Počúvajte, ja mám taký nápad, že dáme všade záchody, hej, na každom rohu budú záchody. A normálne nech sa za ne aj platí, nech sa za ne platí euričko a všade budú záchody. Lebo prosím, niekedy treba cíkať, tak ja musím hľadať buď záchod, ktorý je úplne špinavý, nejaký verejný, alebo musím ísť do nejakej kaviarne a tam si musím niečo kúpiť, ale keď náhodou nechcem práve nič, nechcem kávu a proste potrebujem ísť len na záchod, tak nemám kam ísť na záchod a proste dajme všade záchody, ja si za to platiť budem, aby som sa vycikala. Proste normálne dajme všade záchody. Ok, ľudia, bola som v takom obchodíku si kúpiť zlaté kruhy, lebo nemám žiadne zlaté náušnice, ako vidíte. Takže si to idem tu dať unboxing. Ako sa to mám dať do ucha? To čo je? No, neviem, neidem si to dávať teraz. Dobre, čakám tu na girlies. Pocikam sa, idem nájsť Mercadonu a idem sa tam vycikať, lebo nemám kde inde ísť cikať. Bola som v Taco Bell a oni tam majú zamknuté záchody, ale ja nič si nechcem objednávať teraz v Taco Bell. Ja nemám na nič chuť a neidem si niečo objednávať len kvôli tomu, aby som mohla ísť cikať. Takže idem cikať do Mercadony, aspoň sa prejdem, kým oni prídu a všetko to pekne vyjde. Go, dúfam sa nepocikám po ceste. Stále na nich čakám. A už neviem, kam mám ísť, čo mám robiť, takže iba tu sedím a stojím a čakám. Toto je čo? Toto ma donútili kúpiť si takúto čelenku, takže som anielik. Máme drinčík. Všetci, tu máme pizzu. Kuchyňu. Ideme takto z obchodu a pozerajte, ako je teplo. Normálne fajne mi je v tričku 1. november, hej. A na Slovensku už sneží. To mi vyhovuje, toto počasie, takže držte mi palce všetkými palcami, nech sa presťahujem do Španielska alebo do nejakej krajiny, kde je teplo, lebo ja už teraz mi je zle, keď myslím na to, že v januári sa vrátim do tej zimy. Mám narýchlo haul, že čo som si kúpila. Tento šalát, on je úplne úžasný, ja som ho jedla včera, jedla som ho predčerom, budem ho jesť zajtra, proste môj favorite šalát. Kúpila som si 2 pizze. A to mám aj na zajtra, lebo zajtra sú zatvorené obchody. Mám tu takéto juicy, akože hej, ono, je to voda so sirupom, ale máme tu, že mango a to chcem skúsiť. Preboha, to riadne smrdí. Akože celkom dobre. Ale voľa ako to zasmrdelo, keď som to otvorila. Voda s mangovým sirupom. Ona je fakt dobrá. A keby ste ju zohrajem, je ešte lepšia, ale nechce sa mi. Takže už som spúčila tú pizzu celú, takže poďte so mnou si dať toto. To je riadne dobré. Takéto lístkové cesto, lístkové a dnuka je jablko a chutí to ako nejaký taký koláčik, čo by ste si doma spravili. To trošku som sa šla prejsť, lebo chcela som si kúpiť iba kolu u nás na Intraku v vending machine, ale nemali tam kolu. Ideme na to isté miesto reálne. O tomto je život, hej. Ísť si zobrať veľké cappuccino za 2 €, Coca-Colu Zero. Mám strašne na ňu chuť, že sa úplne teším. Hej, síce mám úplne napúknuté brucho, to keby ste videli, aha, trojičky, ale
Káva musí byť. Dneska som ešte nemala a o tomto je život. Proste počúvam Lanu Del Rey a rozprávam. Prechádzam sa tu po tých uliciach. Podľa mňa, keď si niekto nevšimne, že rozprávam do mobilu, tak si asi myslia, že nie som ok, že si tu rozprávam do slupu, ale who cares? Who gives a fuck? Ja som si teraz všimla, že ja tam nemám žiadne ukončenie, žiadne outro, takže poďme na to. Dúfam, sa vám páčilo videjko, môj vlogisek, len taký spontánny, narýchlo a viete čo, dajte mi like všetci, čo toto video vidíte, lebo je to trošku trapas pre mňa postovať tie vlogy, keď majú že 3 lajky. Všetci, čo to teraz vidíte, mi dajte like, takže keď tam bude 20 views, chcem vidieť 20 lajkov. Dúfam, sa vám páčilo a čaute, čaute.